Prichádzame s výzvou, nebuďme ľahostajní k vlastnému osudu, k osudu detí a vnukov. Slovensko je na tom zle. Máme takmer 400 000 nezamestnaných. Bez práce je viac ako 12% obyvateľov. A tí, čo prácu majú, sa boja ochorieť, aby ju nestratili. Mzdy sú 5-krát nižšie ako v západnej Európe. Mnohí si nemôžu dovoliť zdravú výživu ani chodiť na dovolenku. Nízke príjmy im znemožňujú ani kultúrne a športové vyžitie. Mladé manželstva nemajú možnosť získať byty. Veľa detí žije v nedostatku. Chudoba na Slovensku mnohým ľuďom nedovoľuje rozhodovať o vlastnom živote. Väčšina, ktorá nemá dostatok peňazí, nemá ani dostatok demokracie. Nech na Slovensku doposiaľ vyhrala hociktorá strana, skutočná moc, teda ekonomická moc, zostala v rukách finančných skupín a súkromných podnikov. Privatizácia spôsobila, že v ekonomike patrí štátu iba 10%. Je nespravodlivé, že až 81% ziskov ide do súkromných vreciek. Vládnu nám finančné skupiny, filiálky zahraničných bank a privátne spoločnosti, ktoré nikto nevolil. Aké je východisko? Ako dosiahnuť skutočnú demokraciu? Takže popri minoritnom individuálnom sektore vytvoríme aj silný majoritný kolektívny sektor. Vybudovaním štátnych podnikov s využitím svetových technológií, domácich surovín a slovenských talentov. Zakladaním akciových zamestnaneckých spoločností, v ktorých zamestnanci budú zároveň aj zamestnávateľmi. Východisko je v plnej zamestnanosti a v spravodlivých odmenách pracujúcich. Východisko je aj v progresívnom zdanení. Čím väčšie sú zisky, ktoré vytvárajú aj pracujúci, tým väčšie musia byť dane. Nemôžeme sa uspokojiť s predstieraným sociálnym štátom. Sme za socialistický štát, teda za štát bez chudoby, bez nezamestnanosti, bez vrstiev, skupín a občanov vydedených zo spoločnosti. Sme za rozhodovanie o vlastnom živote na základe tvorivej práce a spravodlivej práce v podnikoch v spoločnom vlastníctve. Ak tušíte, kto stojí za takýmto riešením, vaše tušenie je správne. Je to komunistická strana Slovenska. Prečo práve komunistická strana prichádza s iným a odvážnym riešením? Pretože je to strana nezávislá na súkromnom sektore. Pretože komunisti nemajú zviazané ruky povinnou vďačnosťou sponzorom, nie sú nikomu nič dlžní a môžu bez zábran obhajovať vaše záujmy. Záujmy vás, ktorí máte právo rozhodovať o vlastnom živote. Lepší život na Slovensku je možný. Je možný s nami so zlatými komunistami, ako ste nás nazvali, keď ste sa po politickom a majetkovom prevrate začali stretávať s nespravodlivosťou. Určite si spomínate na naše tvrdenia, že nekontrolovaný trh nerieši nezamestnanosť, nezabezpečuje sociálne istoty a nevie čeliť krízam. Súčasnosť nám dáva za pravdu. A práve táto pravda nám umožňuje ponúknuť vám spoluprácu v zápase o spravodlivosť a v úsilí o solidaritu. Nebuďme ľahostajní k osudu našich rodín a našej krajiny. Máme možnosť ho spoločne zvrátiť k lepšiemu. Tady je tesař, klempíř, zedník a ten, co otesává kameny, je kameník. A tady služka, oráč, kamnář, ten, když se umeje, je k nepoznání kominík. Ten dláždí ulice, ten kove podkovy, ta krmí slepice, ta peče cukroví, ten umí to a ten zas tohle. A všichni dohromady udělají moc. A tu je platné, skočí havíř. Já spadám dolů do dolů a doluju rudu. A tady rybář, kejklíř, dudák. Já mám rád každou písničku na dudy za dudu. Já louhuju kůže. Já z nich šiju boty. Já pěstuju růže. Já látám kalhoty. Ten umí to a ta zas tohle. A všichni dohromady uděláme moc. My všichni budem na tom lépe, když dáte rady nám a my vám dáme své rady. Když všichni všechno všechněm dáme, tak budou všichni lidi všechno mít dohromady. Když řeší ulice a tvrdší podkovy, Kuřata slepice, pečivo cukroví. Když ten dá to a ta zas tohle, tak všichni dohromady budeme mít dost.